Takže máme tu Zhan X4. Je to malý dron, ako môžeme vidieť, ale veľmi živý. Má vlastne 4 motory. Sú tu diodky. Takto je pripojená batéria. Baterku vlastne vyberieme, vieme ju nabiť, vieme ju vymeniť. Postup je taký, že sa zapojí baterka. Dron nám bliká. Dáme ho na rovnú plochu. Zapneme ovládač. Momentálne nie je spárovaný, čiže ideme hore, dole. Dron sa rozsvietil natrvalo, je spárovaný, môžeme štartovať. Natočíme si a naspäť.